Áno, máme tu záber na slovenského reprezentanta. Áno, pripravoval sa ťažko. Áno, a už ide súťažiť slovenský reprezentant. Začína. Áno, dneska podával veľké výkony. Určite vo vrcholnej kondícii. Áno, už sa premáha s prvým a je tam! Prvý je tam! Dobre zvládol to! Je to mácher. Áno, a už sa odhodláva na druhý. Už je odhodlaný. Dáva druhý! Áno! Dal ho tam! Je to tam! Daj tretí. Premáha sa. Áno. Ide. Áno. Dáva tretí. Dal aj tretí a teraz ide reklamný break. Áno, koniec reklamy a pokračuje. Dá štvrtý? To by bol výkon dnešného dňa toto? Ne. Áno, dá ho. Slovák nesklamal, dávaj ďalší. Antalec sa prekonal, ešte má 2. Ak dá aj tie 2, tak bude úplný mácher. Dá aj tie 2. Áno, ide na 5. Fakt sa na ten 5. vrhol. Dáva ho. Dal ho aj 5. Nikto by to už neveril, ale Antalec ho dal. Už nevládze, už vyzerá jak mŕtvy. A chytá 6. Už ho má v ruke? Áno? Ne. Odvrátil sa, ale áno, dal 6. Antalec to vyhral! Dneska bol jeho deň.